No, chlapci, pozor. Šmíka. No. Odchod. Ako vidno, tu pánovi riaditeľovi úplne chýba autorita. Pozor. Na bok. Poď se. Riti. Ešte len začal a už oddych. No, sa pozrite. Ha? To môžem vykašľať. Nováčika vždy prekvapí, že jeho budúci rezeň má vlastnú hlavu. Poprčíc. Naspäť! Tam choď! Hej. Nie tam! Naspäť! Haló! Naspäť! Ty vole, co tu deláš? Vieš čo? Nejak ti utekli, ne? Poďme pro tady to, ať ho nekopne kráva. Počkaj, ešte tu je jedno. Poď! Sem nečekal, že je pustí. Je to fakt jednoduché nepustiť je a zavřiť za sebu. Dobre, ešte jedno. To na by sme ako pomocnú silu brali. Ale zadarmo, protože jako platit bych mu za to moc nechtěl, jako to, co dneska předvedl, nebylo to zrovna 100%.